vám povedia predseda. Šéfovia národných parlamentov tvrdia, že ťahajú za jeden koniec a v kľúčových veciach sa vedia podporiť a podržať. Za jedno sú aj v otázke utečencov a ich migrácie do Európy. Práve riešenie tohto problému šéf slovenského parlamentu označil za zásadné. Tento problém nie je konečne vyriešený, ale je veľmi dôležité, že práve tu ukázali členské štáty V4 svoju jednotu. Skutočne už na základe žiadnej iniciatívy niektorého z veľkých štátov sa povinné prerozdeľovanie už neobjeví znovu na stole. Podľa šéfov parlamentov môže práve téma migrácie výrazne ovplyvniť volebnú účasť v budúcoročných voľbách do Európskeho parlamentu. V krajinách V4 je účasť 2 až 3 krát nižšie ako v starých členských krajinách. Ak bude vyriešená otázka bezpečnosti a zastavíme ten strach v mysliach ľudí, ukážeme funkčnosť Európskej únie, že sa dokážeme vysporiadať s problematikou migrácie, že dokážeme chrániť naše spoločné hranice. Verím, že sa znova obnoví dôvera občanov, ktorí sú dnes pesimistickí k Európskej únii. Pred 5 lety to Európska únia bola nejaká parta, ktorá riešila si maslo je maslo a rum je rum. Ale teď díky migrácii a ďalším otázkam nás zajímá dení v únii. Viedeli, že máme možnosti napríklad práva veta nad rôznymi direktívami, ktoré nám neodpovedajú. Šéfovia parlamentov upozornili aj na bezpečnosť virtuálneho sveta a jeho nástrahy. Je to zdroj informácií, ktorý výrazne ovplyvňuje verejnosť napríklad aj pri rozhodovaní, či ísť voliť a koho si vybrať. V budúcnosti sa chcú zaoberať aj legislatívou, ktorá by upravovala zodpovednosť za aktivity na sociálnych sieťach. Diana Murdziková, RTVS.